Prenos najdôležitejších životných hodnôt a kultúrneho dedičstva národa sa v akejkoľvek dobe vždy začína v rodine. Rodina je jeho základnou bunkou a rodinná politika je vlastne základom fungovania tohto štátu. Ak sa chceme baviť o rodinnej politike, tak si musíme uvedomiť, že pokiaľ niekto chce alebo bude šetriť na rodine, na vzdelávaní a na ďalších dôležitých oblastiach nášho života, tak šetrí na svojej budúcnosti. Rodinnú politiku tak tvoria 3 generačné skupiny. Aj keď samozrejme rodina funguje ako celok, jej potreby sú rôzne podľa veku a podľa spoločenského uplatnenia. Strata tradičných princípov ako pokles sobášnosti a pokles viacgeneračného bývania zakladá absenciu kultúrneho spolužitia a vzdelávania detí v kruhu rodiny už od ich útleho veku, čo umožňuje ich závislosť na školskom vzdelávacom systéme. Ten treba zmeniť. Najmä jeho štruktúru a systém kompetencií v oblasti školstva. To znamená vrátiť originálne kompetencie v oblasti základného, stredného a špeciálneho školstva ministerstvu školstva. Zriadiť štátne školské správy, do ktorých kompetencií by spadali všetky typy vzdelávania, vrátane súkromného a cirkevného. Rovnako treba podporiť ďalšie vzdelávanie pedagógov.